Čo sa stalo? No, každopádne Battlefield 3 klenot medzi hrami. Battlefield 3 som hral ešte na Xbox 360. To bolo už strašne dávno. Get the Game, ale ja ju mám. Ja aj Battlefield 6. Library. Sims? Ale veď halo. Toto. No. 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 Spusti to. Preparing game. Krása. Ináč, môžete tu vidieť Kenny Horse. No, to je môj gaming nickname. Trošku je to trápne. Sice ten môj, čo som si teraz vymyslel, to tiež je dosť trápne. Ale aspoň to má. Má to vysvetlenie. Kenny Horse to nemá vysvetlenie. To je proste len tak. Ale tak akože mohli by sme už hrať. Sa nepamätám, že by som to vymazal. Čo to nemôžem hrať? Bože, štíka sa mi strašne. Musím sa napiť. Asi chápem. Keď je tu napísané, že play campaign, tak to asi znamená, že play campaign. Ale toto je strašne retardovaný spôsob. Dobre. Ale... No počkaj. Ale toto je blbosť. Ne, to by to bolo. To by som tu videl. Toto nevidím. Není to tu. Či? Toto je divné. Niečo tu nehraje. Nie, ale ja to nájdem, ja sa nevzdám. Lebo pozri. Tu máš EA Browse, Home, Free to play games. Pozri, toto. Čo toto znamená? Mám im poslať screenshot? Ale ja som to mal. Notifikácie, obchody. Prečo je toto tu? Ja som žil v predstave, že to mám, tú hru. A náhle error. Toto nevymyslíš, vieš čo toto je? Toto fakt akože nevymyslíš, ja som zúfalý, normálne som zúfalý. Ježišmaria, ja keď sa dopracujem k tomu, že to budem naozaj aj hrať, tak to bude zázrak. Bol to G2A. Kde sa to robí? Kliknem na redeem kód a nič, hej, akože, dobre. No. Ha! Confirm. Aha. Ja som debil. Počkaj, rety? Ale veď, počkaj. Ináč áno, fun fact. Môj internet stojí za hovno. Nebuď offline. Veď som na kábli. To activate your game on this computer using your Origin account, you will need to connect to the internet. No nehovor. Ideš? Exit! Vieš čo. Ne, a teraz už ma to tam nevráti. No tak to som dosral. Already. Dobre. Teraz skúsme. A zase mi to vyhodil tento blog. Prečo dvakrát mňa trafíš lak pri sám Bohu? No, okej. No ale počkaj, ale ale oni klamú. Ak není z môjho hlasu počuť, aký som zúfalý, tak ja neviem. No, tak inicializuj tú kampaň. Klikol som na to znova, ale mne je už normálne, že fyzicky zle. Prečo toto video je na YouTube
Lebo sa nudím a som si povedal, že nemôže to byť na škodu. Aspoň sa naučím editovať, čo som vždycky chcel. Waiting for game to exit. Ešte aj na to treba čakať, aby si mohol skončiť. Tak to je, vieš čo, EA normálne, že to je proste odpad. Končí. Berme to ako sociálny experiment a berme to ako takú proste, že proste sa nudíme, tak ideme robiť toto, hej? Prečo tu mám nejaký status? Lajknem ho. Končíme. Exit? Error. Dobre. Počkaj, je to akože EA, je to na strane EA fakt akože sa tu zbytočne down detektor. O môj bože. O môj bože. Áho, dneska. Works now? Klamete. Dobre, dáme Overwatch. To je taká vec, že proste, že akože, hej, dáme si niekoľko hier a potom to ukončím, aby aspoň z tohto videa bolo niečo. Čo sa? Spooky music? Je to dosť... Wow! A není to také vlastne, či? Dobre, ja to closnem, lebo to ma nezaujíma. Lootbox. Open. Prečo to seká? Ty kokos. Ale čo? Skin. Ďalej. Poď. Bože, to je jaký strašný skin. Ale dobre. Môže byť. Victory Pose. Á, dobre. Ako sa celkom nepamätám na tie charaktery, asi damage. Budem strašne hrdzavý, ale ja som chcel hrať Battlefield, ale bohužiaľ okolnosti. Na tohto si spomínam. Toto je taký, že proste len strieľaš jak blázon a o nič sa nestaráš. Easy. Ne, tak som pri tebe. To sa nedalo, veď on mal milión života. Ojoj. Tak to som... No jasné. Haló, čo sa tu deje? A už aj ty avkuješ. Počkaj. Easy. Ty, ale... Tak to je úžasné. Vidíš ho? To je zmrd. Kde si? On ma vyprankoval. Ale kurník. No, tak, prášku. $6000 damage? Pohoda. Endorse players? Nikto si to nezaslúži. Ale to je nejaký profík.
Skoro som ho zabil. Ty, neviem, kde je. Easy. Aha, že tu ste. Ono ho oživila. Ne. Bojím sa. Pomoc. Ty kokos. Takto som riadne. Počkaj, perky. Zabudám. Skoro. No a sme tu. Vyhrali sme. Asi aj. Koho endorsnem? Tú healerku. Aj ju. Dobre, ešte jednu poslednú dáme. Lebo toto bola rýchlovka. Takže ešte jednu poslednú. A potom koniec. Toto. No jasné. Talianske. A zase ideme atakovať. No tak to je úžasné. Ne. Ne. Jo. To čo bolo? Jo. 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 Jo, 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 jo. Perk. Nezabúdať. Ináč neviem, len random klikám. Ne. Zomreme. Dobre. Tak to je úžasné. Easy. Easy. Som top. Tak to je úžasné. Absolútne žiadna šanca. Oh shit. Poď. I dare you. To som trošku pokazil. No chance, dude. Aj. Zle. Dej kokos. Dobre, dobre. To bolo dobré. Aha, ja som to posral, to som nechcel. Oh, shit. Ne, zmizla. Easy. OK, tak pre dnešok toľko.
Ja by som to ukončil. Bol to produktívny deň, i keď som nerobil to, čo som chcel. Ďakujem za pozornosť.